Neho. Ty pedagóg, tu pekne rozprávaš, počúvaj sem. Ale troška skrývať sa, slabší výkon, to rozprávať, aký slabší výkon, obidvoch mústiev a tak ďalej. Staraj sa o svoje mústvo. Moje mústvo hralo ako nováčik veľmi dobre a tvoje mústvo bolo trápne. Hej? Tak troška sa treba postaviť k tomu chlapstvu.